Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level Dlhá cesta. Pitie neznámych nápojov môže byť užitočné, hlavne ak si v ogrom lese. My blade is yours. Ciele. Cool combat! Poď po ceste. Musíš sa dostať z tohto lesa. Si však otrávený. To znázorňuje táto značka. A spomalený. Bude to teda fúška, ak sa chceš dostať von. Nerob si však starosti. Tvoje verné zvieratko ti pomôže. Choďte len doprava. Zvieratko ti už priniesie nápoje. A na prinesenie nápojov použijeme metódu fetch s argumentom item. Máme tu definovaný ovládač udalosti a máme túto funkciu dokončiť. Tak použijeme cyklus while true, aby zvieratko hľadalo tie nápoje opakovane, nie len raz. A ak tu bude nejaký predmet, ako ho zdvihneme, najskôr musíme samozrejme nájsť. Ten predmet bude hľadať zvieratko. A výsledok tej metódy uložíme do premennej. Nápoj kľudne môžeme dať, ak ten nápoj naozaj zvieratko nájde, ak táto metóda nevráti hodnotu null, že nápoj neexistuje, tak nám zvieratko ten nápoj prinesie. A to využijeme metódu fetch. Ešte musíme priradiť ten ovládač udalosti k udalosti spawn, k udalosti zrodenia. To už je mimo tej funkcie. Takže zvieratko, metóda on, udalosť zrodenia. Meno udalosti sa vždy dáva do uvodzoviek, je to reťazec, a zavoláme tú funkciu pri zrodení. No a hrdina sa bude presúvať do cieľa. Ale je otravený, tak keby mu zvieratko nenosilo tie nápoje, tak by nedošiel do cieľa, pretože pri otrave ubúda zdravie. No a už zostáva iba posledný úsek cesty. V tomto leveli sme si vytvorili ovládač udalosti, ktorý využíval cyklus while true. Pracovali sme s metodou fetch, prinies.